Eugena poznám ako solidného človeka, vynikajúceho ekonóma a presvedčeného Európana. Je to pre mňa obrovská odborná, ale hlavne morálna autorita. Myslím si, že práve v Európskom parlamente Slovensko potrebuje odborníka a osobnosť, ako je on. Vyberajte podľa hodnot, vyberajte podľa toho, čo kandidáti majú v našom Európskom parlamente spĺňať. To je čestnosť, transparentnosť, ale aj pokora. Eugen je jednotkou na kandidátke SAS a je takisto jednotkou na mojom súkromnom zozname tých, ktorých budem kružkovať. Verím, že tými správnymi ľuďmi sú ľudia z kandidátky strany SAS na čele s jej lídrom Eugenom Jurzicom.